V tejto inštrukcii si rozoberieme, ako riadiť a analyzovať proces činnosti vášho obchodného bota. Uistite sa, že sa nachádzate v sekcii Dashboard. Tu budete mať k dispozícii podrobné informácie o vašom botovi. Minimálny príkaz, minimálna suma príkazu na nákup, ktorý môže bot otvoriť. Minimálny vklad, suma, ktorou je potrebné doplniť váš zostatok na burze, aby bot začal pracovať. Pár, v ktorom bot aktuálne obchoduje. Burza, ku ktorej je bot momentálne pripojený. Dátum aktivácie bota. Upozornenie. Bota môžete pripojiť iba v prípade, ak máte doplnený účet na kryptomenovej burze. Ak účet nie je doplnený, systém vám neumožní pripojiť účet. Môžete kliknúť na tlačidlo Podrobnosti, aby ste videli úplnú štatistiku o činnosti vášho bota. V tejto sekcii budete mať k dispozícii nasledujúce informácie. Burza, ku ktorej je bot momentálne pripojený. Zostatok v UCN, zostatok v USDT, zisk v USDT. Za týždeň, 2 týždne, mesiac, 3 mesiace, 6 mesiacov a rok. Výška minimálneho príkazu. Počet otvorených a uzavretých obchodov botom, ako aj ich celkový obchodný objem. Objem dosiahnutého výkonu bota. Performance. Živý graf UCN tag USDT. Nižšie sa nachádza história všetkých príkazov, ktoré bot otvoril a uzavrel. Ku každému príkazu sú dostupné nasledujúce informácie. Obchodný pár, token, s ktorým bot obchoduje. ID obchodu, burza, na ktorej bol obchod uskutočnený a číslo obchodu bota. Nákup, čas a cena nákupu. Predaj, čas predaja a cena pri predaji. UCN, množstvo zakúpených UCN. USDT, množstvo vynaložených USDT na nákup UCN. Stav obchodu. Zisk, koľko bot zarobil na obchode. Každá burza má limit na počet súčasne otvorených objednávok. Preto keď bot dosiahne tento limit, zruší posledných 5 objednávok a otvorí jednu veľkú objednávku za najvyššiu predajnú cenu spomedzi týchto 5 zrušených objednávok. Bot bude pokračovať vo svojej činnosti, kým nedosiahne deklarovaný zisk. Môžete ho kedykoľvek zastaviť alebo aktivovať v sekcii Dashboard. V tejto inštrukcii sme vám vysvetlili hlavné princípy fungovania obchodných botov U-Trading. Ak vám zostali nejaké otázky, vždy sa môžete obrátiť na našu zákaznícku podporu. Veľa šťastia a vysoký zisk